podcast Rádia Vlna. Výlet na vlne s Didianou. S druhým prázdninovým mesiacom je tu pre vás z vlny opäť výberovka výletov. Začneme miestom, kde sa dá ukryť pred teplom, čo je rozhodne zemiaková pivnička v Liptovskej tepličke, kde majú inak aj schody do neba. Zájdeme aj na Českú Vysočinu na hrad Lipnice nad Sázavou, kde nám rozprávkový kastelán pohladí uši historickými faktami. Zavítame aj k žochárom do Topolčian, kde si môžete uzamknúť svoju lásku, ale nie úplne doslova. V Aponyho knižnici v Kaštieli vo Poniciach sa dozviete, že preživší Titaniku bol riadny diabol. Zaspomíname na temné časy socializmu, kedy sa z hradu Devín dalo iba smutne pozerať na Rakúsko a kňaz Robert nám porozpráva aj veselé príhody z reštaurovania Topolčianskej kalvárie. Máme deň ako z obrázku a pred nami je 6 vyberaných výletov na vlne. Výlet na vlne s Didianou. Výberovku výletov na vlne začíname v obci Liptovská teplička. Kam musíte ísť, lebo tu majú schody do neba a schladiť sa dá v jednej z vyše 400 unikátnych zemiakových pivničiek. Miestnych tepličanov Katky Fedorovej a Jána Chovana som sa opýtala, kam chodia výletovať, ak už bývajú v takomto vyparádenom kraji. Najradšej ja chodím práve do nášho okolia, keďže my ležíme 960 metrov nad morom a kopce okolo nás sú ešte vyššie, čiže ja obľubujem radšej tú našu krajinu. Máme sem už spomínanú Kráľovú holiu, Utúňu Andrejcová, cez ktorú vedie cesta z SNP známa, takže máme aj tu na v blízkom okolí čo obdivovať. Pre tých, ktorí nevedia, čo je cesta SNP, Katka, ako mohli by ste to vysvetliť? Je to veľká makačka. Je to naozaj taká trasa, ktorú zdolá len málo kto. Koľko má obyvateľov Liptovská teplička teraz? 2380 obyvateľov máme a na tomto mieste naozaj sa nie len spája kultúra, ale aj šport. Bývajú sem rôzne súťaže, hasičská súťaž, ale aj zaujímavý beh po schodoch do neba, to bežia súťažiaci od tejto vstupnej brány až hore na horizont po našich terasovitých poliach, ktoré voláme schody do neba. Je to vlastne taká naša zaujímavosť tretia. Toľko týchto terasovitých polí, týchto medzi sa nezachovalo nikde inde na Slovensku. Ešte Hriňová má niečo podobné, ale v takomto rozsahu len na Slovensku máme len my. A vlastne preto bola aj naša obec ocenená cenou Slovenskej republiky za krajinu a získala aj cenu Rady Európy v roku 2015 kvôli tomuto kráľovstvu nášmu. To vyzerá ako ryžové polia, keby ste si nevedeli predstaviť, milé posluchárske združenie, ale však treba ísť sem do Liptovskej tepličky. Fakt je tu veľmi pekne a teraz takto krásne nám trávička zelenie aj na tých zemiakových pivničkách. A teraz k ním kráčame, tak by sme si o nich mohli niečo povedať. Sú tam zemiaky všade, alebo už tam aj víno dávajú? Víno nie, u nás nie je krajina víno, však máme tu zemiakársky kraj, tam máme zemiaky a zeleninku. A čím sú také unikátne? No, takže v takom zoskupení nikde na Slovensku ich nenájdete. Dlho tu vydržia tie zemiaky, ak sa povie, od zberu do zberu vydržia. A od čoho závisí ten úspech tej pivnice? No, poradte nám, ktorí pestujeme doma 18 zemiakov, že ako ich máme skladovať, lebo občas sa mi zošuvoria. No, máme tu akože také podložie, vápenáte podložie, my to voláme, že mončička, a tu sú tie jamy vyhlbené. A asi tým je tam stále teplota vždycky 5 stupňov. Čiže od toho závisí ten úspech, aj keď vonku je 30 stupňov, tam je stále tých áno, okolo 5. Aj keď je minus 30, aj tam je stále je tam. Ako sú hlboké? Hovorí sa, že majú 3 až 6 metrov, každá je trošičku iná. A v minulosti vraj do nich naši starí rodičia uskladnili aj 20 vried zemiakov. V súčasnosti už toľko zemiakov nepotrebujeme, takže my to uskladňujeme tak na spodku tej pivničky. Je zaujímavé to, že stále sa používajú. Čiže každá táto pivnica má svojho majiteľa a je ich vyše 400. A len z tejto dediny, alebo sú tu aj nejaký taký, čo ja viem, že chcem chodiť niekto z Poľska si uskladniť zemiaky. To je asi blbosť ako voda v koši, ale tak pýtam sa. Tak z Poľska som zemiaky neuskladňujú, možno, že si ich kúpia v Poľsku a dovezú, ale majú to skôr takí rodáci, ktorí sa odsťahovali do blízkeho okolia, tak sem zemiačky majú napríklad z okresného mesta Poprad, bežne sem počas víkendu prichádzajú po zemiaky. A v poslednej dobe máme už aj taký dopyt, že si to chcú ľudia ako takú raritu odkúpiť a vlastne takúto zaujímavú pivničku. Mať dom v Španielsku a pivničku v Liptovskej tepličke? Prečo nie? Niekto možno radšej len tú pivničku. Isté je, že o chvíľu prejdeme vo výberovke výletov na vlne na riadny hrad Lipnice nad Sázavou, v ktorom si pripomenieme, kde husiti očakávali koniec sveta. A zase raz neprišiel. Počúvate Výlet na vlne s Didianou.
Do výberovky výletov na vlne sme pre vás vybrali aj Českú Vysočinu, kde je ešte vyššie, hrad Lipnice nad Sázavou. Rozprávala som sa s bájnym kastelánom Marekom Hanzlíkom, ktorý nám povedal, čím je hrad Lipnice výnimočný. Právě procházíme zbytkem Trčkovského paláce, kde kdysi byly ty hodovní síně a kde to teda cinkalo s nejenom nádobím, ale i skleničkama. A pokračujeme dál a dostáváme se takovým zvláštním schodištěm v chodbě na vyhlídkový ochoz kolem hradní kaple. A tady odtud vidíme krásně ten nejbližší kopec, který tady máme. To je Melechov, který měří 713 metrů nad mořem, je ten oblej vrcholek, který je nahoře. A to je hrozně významný kopec, protože na něm se v těch husitských válkách scházeli lidi a dělali tam takzvaný tábory lidu. A proč chodili na ty kopce? No, oni tehdy mysleli, že bude konec světa. A ten konec světa, když čekáte na ten konec světa někde, kde budete co nejblíž k tomu nebi, tak máte výhodu. Že nešli do Tatier teda? No, protože to bylo daleko a oni je neznali ještě. Oni nevěděli, že ty Tatry jsou takhle vysoký. A potom nahoře na nějakým štítě se moc lidí nevejde. Kdežto tady na ten kopec, tam jich mohlo být celý město. Nech se páči. A Melechov, to je od slova, že co to mele? Ne, a to my nevíme teda vlastně jako z čeho to je. Ale je to slovo nepochybně pradávný a ještě se neví, jestli tam je na začátku N anebo M, protože se někde říká Nelechov a někde se říká Melechov. Aha. Ale my jdeme dál hradem a pokračujeme do sklepení, který je pod Turnovským palácem. To je vůbec nejcennější architektonická část našeho hradu. Jak už jsem říkal, tak se tam natáčely i nějaký pohádky a ty nějaký filmy, třeba Příběh rytíře, to byl takový slavný jako středověký film o turnajích, americký film, tak ten tam zrovna se tam natáčela taková hospoda středověká. Nebo se tam třeba natáčela taková ta sága o těch upírech, Underworld se to jmenuje, tak jeden ten díl se natáčel taky zrovna na našem hradě, nebo Triple X, tam zase ta taková bondovka, jako no, prostě plno různých filmů. No a my teďka jdeme dál a jdeme z toho sklepa ke studni. A studna to je teda ohromný dílo, protože na hradě, který stojí na skále, samozřejmě žádný pramen nenajdete. A tak musíte udělat nějakou velikánskou díru a do ní musíte jímat, schromažďovat tam vodu dešťovou. A to se děje na tomto hradě už od středověku až do dnes. 30 metrov hlboko a je vylámaná pod vežou Samson. A je tam voda teda? No jo, je tam 20 metrů vody. A už tam někdo padol? Jo. Spadnul tam na konci druhé světové války, tam spadnul nějaký nešťastník, ale naštěstí teda my v té studni dole máme takový klády a on stál na té kládě a volal a volal a volal, až se dovolal a zachránili ho. To je krásne a stojí tam dodnes tá kláda. Toto máme studňu, ktorá teda, keď tam naprší, tak je tam voda a potom tu máme veľmi dôležitú časť zámku, to je vrátnica. Čo sa tam deje? Ale je zo 16. storočia, halo, to nemá taký podnik, každú vrátnicu zo 16. storočia. No, vrátnice se jmenuje proto, že když tam potom na hradě už nebydleli páni a byl tam jenom statek hospodářský, tam skutečně seděl v této místnosti v přízemí týhle věže, který se říká vrátnice, seděl vrátnej a on tam byl takovej zvonek u brány a vždycky, když zvonek zazinkal, tak on tam šel a otevřel, šel se kouknout, kdo tam je. Tak proto se tomu říká vrátnice. Ale není to historický nějaký, ale je to spíš novodobější název. Ďakujem Marekovi Hanzlíkovi z hradu Lipnice nad Sázavou, ktorý nás nasmeroval aj na delový koule, ale pretože počúvate výberovku výletov, už o chvíľu skočíme do kraja Žochárov, kde majú studničku lásky. Do nej sa skočiť, inak nedá, pre istotu je zamrežovaná. Výlet na vlne s Didianou. Topoľčany patria k najstarším mestám na Slovensku a neflákali sme sa po nich, ale vážne zaujímali o históriu. Do výberovky výletov na vlne sme preto zaradili aj rozhovor s Lenkou Savarovou, ktorá nám porozprávala, kto bol slávny barón Štumer. Barón August Štumer je podnikateľ, filantrop, ktorý tu pôsobil na prelome 19. 20. storočia a vďaka ktorému sa vlastne Topoľčany stali mestom, akým sú dnes. Mal tu podnik, mal tu cukrovar, dal vybudovať napríklad ľudovú školu,
ktorá doteraz funguje ako škola a je to jedna z najstarších škôl vôbec na Slovensku. Je hneď oproti autobusovej stanici a zároveň dal postaviť aj nemocnicu, čiže bol to človek, ktorý sa staral nie len o vlastný biznis, ale aj o taký spoločenský rozvoj toho mesta. A na jeho počest tu máme aj Štumerovú ulicu. Prišli sme práve ale teraz na radnici k studničke lásky. Je tak v rohu a sú na nej zámky. Môže si sem hocikto prísť pečatiť svoju lásku, ako to býva zvykom? Samozrejme, tieto zámky sú tu práve teraz taká novinka od Valentína, kedy sme umožnili občanom, aby si sem prišli zavesiť svoj zámoček, ale môžu tak urobiť kedykoľvek počas roka. A studničke je ešte voda? Nie. Áno, lebo chcela som sa tam nakloniť, ale z tejto strany je tam mreža. To nie je voda, na námestí máme ešte jednu studničku, takú ozdobnú, ktorá tam bola vybudovaná pri rekonštrukcii námestia. A v studničkách nie je voda, ale v podstate námestie tým, že tu boli tie trhy, ako som spomínala, tak tu boli pivnice, čiže v podstate to námestie je celé také podpivničené. A venujete sa aj vínu? Zatiaľ nie. Odborníci na víno sú ale v okolitých viniciach a územiach. Víno zatiaľ nie. My sme boli známi pivom kedysi. Aha, Topolčany, áno, jasné. Ešte tu ostala budova pivovaru na kraji mesta. A je to taká pamiatka, na ktorú sú Topolčanci, alebo teda žochári stále hrdí. Ale my sme minuli ešte jednu sochu, sochu žochára, ktorú máme na námestí, pretože Topolčanci sami seba hrdo označujú ako žochári, takže na túto počest tu máme bronzovú 200-kilovú sochu žochára, ktorá sedí tak symbolicky opretá o múrik a čaká, kto si ju najme, aby mu ten žochár odniesol vreci alebo žochy nejakému gazdovi z voza na voz. Tie vrecia šili na krosnách, alebo teda tkali, alebo mali nejakú len ihlu, ktorou ten lan posplietali dohromady, alebo z čoho sa to robilo? Pravdepodobne im tie vrecia šili gazdinky doma, ale dôležité je, že tie vrecia sa nazývali žochy a oni v nich na pleciach prenášali to, ktorý si gazdovia potrebovali odniesť. Sedeli tak príznačne, ako tam ten žochar, ako tam tá socha sedí, tak oni sedeli podľa legend opretí o múriky domov. A na podrážkach mali cenu, za ktorú si ich mohli gazdovia prenajať a čakali tam na svoju prácu, na svoju šichtu. To je zaujímavé, že na podrážkach, lebo keď nechceli ukazovať, že sú teda v robote, tak jednoducho začali len chodiť. Áno, presne tak. Praktické. Ja, že z čoho to majú tie ženy, že nosia vlastne cenovky na tých podrážkach? Áno, presne. Niekedy sa stane. No. Námestie radnice, čo si o nej vieme ešte povedať? Je to nádherná budova. V strede má takú romantickú vežičku, je 120 ročná a v 90. rokoch bola renovovaná, prešla rekonštrukciou. Sídli v nej mestský úrad, sídli v nej mestská polícia, čiže je to také aj naše pracovisko. No, máte veľmi pekné pracovisko a tá vežička má slovenský znak hore. Je tam od toho začiatku? Áno. To vám neviem povedať, či je od toho začiatku, ale na priečili radnice je topolčiansky erb, ktorý tam od toho začiatku určite je. Majestátny je to erb. Modrý štít so zlatým dvojitým krížom, vpravo s hviezdou a vľavo s obráteným polmesiacom. Jednoducho krása. A o chvíľu uskočíme do kaštieľa Aponijovcov, kde chvíľu žil a robil zlobu istý preživší podvodník z Titaniku. Ste dobré? Toto je výberovka Výletov na vlne. Výlet na vlne s Didianou. Príbehy kaštieľov na Slovensku sú smutné, ale aj veselšie. Vždy nás poteší, ak sa nejaký chudák ošarpaný dočka obnovy. Toto šťastie sa dostalo aj kaštieľu v Oponiciach, ktorý láka návštevníkov aj na Aponijovskú knižnicu. Vo výberovke Výletov na vlne nám Erika Kunkelová pripomenie, ako posledný Apony, Henrich, ubytoval v Oponiciach preživšieho z Titaniku. Tento Henrich mal aj veľkého priateľa, volá sa Thomas Carteza. Bol to Američan, ktorý sa zachránil z toho povestného Titaniku. Tu ho môžete vidieť na týchto fotografiách aj s jeho manželkou. Tento Američan, ten Carteza, on bol taký prezieravý, že keď sa nalodil na ten Titanic, tak on svoju batožinu, bolo to cirka 25 takýchto lodných kufrov, aké tu máme vystavené, si dal poistiť sumou $17,000. Po tej tragédii ho strašne odsudzovali, lebo na tom záchrannom člne z toho Titaniku sa zachránil on, jeho matka Charlotte, ktorá držala ešte v náruči aj malého psíka, 4 takéto obrovské veľké batožiny, 2 plavčici, čo ovládali ten čln, a ešte zo pár tých pasažierov. Tých pasažierov nebolo ani 30, ale ten čln bol kapacitne navyše 60 ľudí by sa určite zachránilo. On zachraňoval majetky. A s ním ďalší tí milionári. Keď prišli vyrovnania s poisťovni, on deklaruje, že nič nezachránil, a tá veľká poistka mu bola celá vyplatená. V tej dobe to šlo taký veľký poistný podvod. Americkí európski novinári to šípili, chceli o tom písať. Že vtedy aj tento Američan začne vypisovať listy sem do Oponíc tomu Henrichovi, či by sa tu mohol ukryť aj so svojou manželkou. Henrich mu vyjde v ústretí a vlastne ho tu uchýli aj s tou jeho manželkou, volá sa Mary Cartézová. Ale títo Američania, keď pobývali týchto Oponíciach, on si teda dobré meno nespravil ani tu v dedine. Lebo tí dedinčani ho postupom času
začali prezývať, že čerda alebo diabol. Aj v tých obecných kronikách alebo tých aponiovských nájdeme záznamy, že choval šimpanza, donieslo si ho sem z tej Ameriky, prechádzal sa s tým šimpanzom po dedine, šimpanz fajčil cigaru aj on, takže to šokovalo tých ľudí tiež. Chudáci obyvateľia, najprv maharadža, potom šimpanz s cigarou. Alebo s jeho manželkou prišli do mody kolieskové korčule. Začali sa tu po parku na nich preháňať, tak si mysleli, že má nejaké nadprirodzené schopnosti, že vie lietať alebo že sa znáša. Takže asi z tohto dôvodu v podstate ho začali takto prezývať. Ale ten Carteza nemal na tohto Henricha veľmi dobrý vplyv, lebo on ho dosť lákal tými večierkami, polovačkami. Vlastne sem zlanáril tú významnú osobnosť, ako sa to u nás hovorí, ale všetky tie zábavky, večierky, polovačky financoval posledný majiteľ Henrich. A s Henrichom to týmto pádom aj dopadlo veľmi smutne. Koncom 1935. roku na ňo začali tlačiť veriteľia banky. Ten Henrich mal také obrovské dlžoby, že nakoniec mu banka sa dá dokopy s tými veriteľmi a zhabe mu veškerý majetok. Prišiel o tento veľký kaštiel, vyše 2000 hektárov lesa, ornú pôdu a rôzne nestatky, mu tu vlastne nič nezostalo. Tak ako keby sa to nestalo vtedy, tak príde iný režim a je to ešte smutnejšie možno. A vlastne potom to skončilo tak, že vlastne boli znárodnené majetky. 50. roky boli dosť smutné pre tento kaštiel, lebo z celého kaštiela sa vynášajú nábytky von na nádvorie a tam to majú dedinčanie za úlohu páliť. V podstate skončilo to tak, že niektoré veci sa zachránili aj tým spôsobom. My tu máme ešte druhé múzeum, druhý kaštiel, je to pod názvom Japonieho polovnícke múzeum, patrilo to tiež Japoniovcom, je to obecné a tam sa vlastne začali zhromažďovať tieto veci v 1991. druhom. V podstate tam tie veci sa zachránili tak, že klasickým dedinským rozhlasom sa dalo aj vyhlásiť, že či by nám tie veci tí starousadlíci nevrátili alebo aspoň nezapožičali do toho múzea. Dobre, ale oni to teda všetko nespálili a niektoré veci si zobrali domov. Takže niečo sa odnieslo domov. Ale ja hovorím šťastie, nešťastie, lebo keď si to vezmeme, tam sa zachránili nielen tie nábytky, tam boli obrazy, fotografie, plné albumy fotiek, listiny, dokumenty a tie predmety každodennej potreby. Takže my sme vlastne z tohto vedeli čerpať nejaké poznatky o týchto Aponiovcoch. Týmto spôsobom vlastne by som povedal, že zachránili tie predmety a tie veci po nich. Vďaka krádežiam sa teda niečo zachovalo. Z Oponíc sa vo výberovke výletov presunieme zase raz na hrad, tento raz Devín, kde ešte stále prebieha výstava Pozor hranica. Boli totiž časy, kedy cestovať každý deň do Rakúska bolo menej reálne ako science fiction. Počúvate Výlet na vlne s Didianou. Vo výberovke Výletov na vlne cestujeme v čase. Sme v totalitnom režime v komunizme pred rokom 1989. Na slovensko-rakúskej hranici bolo zadržaných minimálne 7500 osôb za pokus o ilegálny prechod z a do Československa, pričom vyše 90% bolo zadržaných za pokus o prechod do Rakúska a minimálne 42 ľudí na hranici zahynulo. To sú naše trpké dejiny. Hranica bola prudko strážená. Ako sa dorozumievali medzi sebou pohraniční, mali samozrejme telefóny, pevné linky, mobilné neexistovali, vysielačky a ako nám povedal kurátor výstavy Pozor hranica Milan Zálešák. Signálny prístroj, ktorý vlastne hovorí o tom, že tie zátrasy boli napojené na také elektrické zariadenie, ktoré vlastne pri akomkoľvek dotyku signalizovalo do jednotlivých hliadok, že na tom a tom úseku prišiel k dotyku okamžite vyhlásený poplach a potom už samozrejme si vedeli medzi sebou aj telefonicky odozdať informáciu, ale že takýto obyčajný dotyk ako keby vedel spustiť ten poplach a že teda dochádza k narušeniu, tak sa to oficiálne nazývalo. Dajme si aj konkrétne príbehy, lebo myslím, že na príbehoch si to človek asi bude vedieť najlepšie predstaviť, že ako to vtedy prebiehalo, celé tie akcie. Povedzme si o ľuďoch, ktorí sa pokúsili prekročiť tú štátnu hranicu. A my sme tu vypichli teda také akoby 4 príbehy spojené s pokusom o útek cez devínsky úsek hranice. My vieme na základe výskumu, ktorý teda robil Ústav pamäti národa, že medzi tými rokmi 51 až 89 bolo približne alebo minimálne 7500 ľudí zachytených na hranici a minimálne 42 ľudí zomrelo. A my sme tu teda vypichli jeden úspešný útek rodiny, úspešný útek bývalého pohraničníka, čo je teda veľmi zaujímavé, kontroverzné. A potom jeden teda útek, ktorý bol neúspešný, skončil vlastne uväznením a jeden žiaľ aj tragický. Keď idem k prvému, z februára 1952, kedy vlastne unikla priamo devínska rodina, bolo to ešte stále relatívne krátko po konci druhej svetovej vojny. Hlava tej rodiny muž dokázal zakúpiť také bývalé nemecké vojenské vozidlo, obojživelné, že teda dokázalo aj plávať cez rieku, ale bolo nefunkčné, už vyradené. On si to zrekonštruoval a vtedy v tom februári 52
nasadil do toho vozidla svoju rodinu, 3 deti, malé deti, že 9, 6 a 4 roky, ženu a ešte teda nejakých spolupracovníkov a podarilo sa im prejsť cez tú stráženú hranicu. To si ho nikto nevšimol, keď išiel s tým obojživým? Všimli si ho príliš neskoro. Lebo to nie je úplne nenapadné vozidlo obojživým. Nie, a práve to malo veľký následok. To sa bavíme pol roka potom, kedy začali stavať prvé tie línie zátarasov. Okamžite reakcia bola, musí sa to sprísniť bezpečnostné opatrenia, ďalšie línie zátarasov. A napríklad, keď prídete dnes k Dunaju, na Devínskom brehu, budete vidieť, že vlastne ten breh je vysypaný nejakými obrovskými kameňmi. A mnoho ľudí si myslí, že to začalo ako protipovodňové opatrenia. A to práve naopak, v tomto čase začali ako opatrenia proti takýmto únikom. Čiže každý z tých útekov následne vyvolal reakciu zo strany pohraničníkov, musíme to skvalitniť, lebo samozrejme oni boli následne potrestaní zase svojim vedením, celý ten systém smeroval úplne k špičkám štátu. To, čo bolo možné ešte v tom februári 52, napríklad už o rok neskôr by sa im nemalo šancu podariť. Ďakujem Milanovi Zálešákovi, kurátorovi výstavy Pozor hranica a na výberovke výletov na vlne ešte zbehneme na Kalváriu za milým kňazom Robertom, ktorý nám porozpráva o liečivej vode. Zázraky sa totiž dejú. Výlet na vlne s Didianou. Do výberovky výletov na vlne sme zaradili aj Topolčiansku Kalváriu. Určite si ju všimnete, na jej vrchole sa čnie baldachín, ktorý však trochu demoluje stará lipa. Viac príbehov, aj nedemolačných z Kalvárie nám pripomenie kňaz Robert. Majú tam zázračnú studničku, pričom uzdravovacia schopnosť tamojšej vody je potvrdená lekármi či inými odborníkmi. Lenže voda je beťarka, robí aj neplechu. Tu máme jeden z väčších problémov na Kalvárii. Tu sú tie oporné múry, ktoré držia ten svah, aby sa nezosunul, ale tu ten múr nám sa prepadol. Vyzerá na to, že tu niekde išiel prameň k tej studničke. Kedy renovovali Kalváriu, na tie múry, ktoré kedyž boli z bieleho kameňa, dali betón. I vyzerá na to, že ten betón tú vodu zastavil a tá voda tlačila. Čiže jeden múr Kalvárie je načatý a padá. A môžeme si pozrieť, co dokáže voda. Pozrite sa, jak ten múr je odklonený. On bol rovný a tá voda go tak odtlačila. Nad tou studničkou nachádza sa kaplnka, kde je krásna socha 7 bolestnej Panny Marii. Teraz tú Kalváriu minulý rok sme obnovili zvonku, jak vidíte, je pekne vymalovaná. Krásna. S prispením mesta Topolčany, ktoré nám dalo na obnovu tej Kalvárii 5000 eur. Všetko stalo 7000, takže z vlastných zdrojov sme dali časť, ale 5000 dalo nám mesto Topolčany. Teraz vchádzame do tej kaplnky, ktorú sme tiež dali obnoviť aj zvnútra. Socha 7 bolestnej Panny Marie a dokonca tá lavica, ktorá je tu. Krásna drevená, úplne nová. Neúplne nová. Nie, vyzerá. Bola ešte pred rokom, keby ste ju videli, bola úplne zničená. Úplne. Ale naša drevárska škola v Topolčanoch zobrala k sebe. Pri pomoci majstrov a žiakov obnovili tak krásne tu. Naozaj, ja som bol úplne prekvapený, že tak dokázali to obnoviť žiaci drevárskej školy v Topolčanoch, ktorú tu máme. Že to je tá kaplnka nad studničkom. Ona sa otvára tiež počas modlitieb, keď sa ide na krížovú cestu. Tutaj máme dvere vchodové, východové, závisí, ktorým smerom ideme, tak bola otvorená a ľudia si mohli prejsť, pozrieť sa, pomodliť sa aj v tejto kaplnke. Radosť vidieť, že je to takto zrekonštruované. Áno, bolo to pomalované inými farbami, ale maliari prišli, začali to čistiť a zistili, že práve bola to taká modro, Bežová, taká nejaká. Tak pamiatkový úrad rozhodol, žeby do pôvodných farieb, aby to dať, takže sme dali tak. Tak vyzerá, že ona bola pomalovaná v roku 1856. Tá odchýlka toho múru nad kaplnkou v strede je zhruba aj meter a pol. Je to naozaj stav taký veľmi vážny. Dali sme žiadosť o dotáciu, aby sme ten múr mohli zachrániť, pretože treba ten múr celý rozobrať do základov a postaviť na novo. Máme odhadnú cenu 43 tisíc len za ten kúsok múru. Ale vidíme, že musíme to urobiť, pretože pozrite sa, tu už základy kaplnky, ďalšej kaplnky odchádzajú. Áno, 9. zastavenia už nám odchádzajú. A potom, keď sa také niečo deje, vy sa aj modlíte za to, aby sa to podarilo? Samozrejme. Áno. Tu mám niekoľko takých udalostí, ktoré môžu považovať za zázračné, ktoré aj s Kalvárom spojené, aj s továrnikami. Napríklad tam sme malovali strechu, ktorú prišli malovať a povedali, že o 7 ráno, že chcú
dneska skončiť, lenže medzi 12 a 14 má byť dážď, že vtedy asi nestihnú. Chodím, ja sa budem modliť, vy pracujte. Kvapka dážďu nepadla cez celý deň a keď som prišiel o 16 hodine, tak povedali, že majú ďalší problém, že im dali dve plechovky menej farby, ako potrebovali, že asi im to nestačí. Chodím, ja idem na svetú omšu modliť sa, vy to robte. Prišiel som po svetej omši o 19 hodine, už sa Mariali barili, povedali, ostalo im pol litra farby. Všetko pomávalo a stačilo. Aj veselé príhody z reštaurovania Kalvárie sme si vypočuli vo výberovke až 6 výletov na vlne. Teraz už len, ak nebudete vedieť, kam ísť prázdninovať, vyberte si z podcastov Výlet na vlne ten váš ďalší. Majte deň ako z obrázku. Počúvajte Výlet na vlne s Didianou v sobotu po 12.